Ahoj, takže zdravím vás u ďalšieho dielu z našej Minecraftovej prvej série single player. Takže jak ste si všimli, mám tu Optifine, pretože je tam tá grass, ale tá mi moc nepomáha. Tak, to už bude lepšie. Nie. Dobre. To je jedno. Tak, ešte sa mi načítava. Práve som si zapol. Tak. Dobre, takže už je to lepšie. Aj keď môj počítač, to je hrôza. Už sa teším, kedy pôjde nový. Kedy príde nový. Nový. Mne sa viac páči taká fast. Ja ju dám späť. Mne sa najviac páči. Čo sa s tým prepne? Lepšie to sú. Dobre. Rain Splash. Je to dobré. Neviem, kde to teraz je, ale Weather. Weather to je dobré, pretože potom to nelaguje s Optifineom, takže je to lepšie. No a teraz my tu máme nejaké tie pece. Ty vole, prečo mi to tak laguje, že to už je na UK modpacku, mi to lepšie je. Mám tu nejaké drevčo. Ináč som zomrel. Nemám nič. Úplne nič. Tam je ten stronghold. Zomrel som a mám tu nejaký glowstone a také veci. Ja by som sa ešte možno pozrel. Ja vôbec neviem, čo by som mohol mať v pláne. Ja by som mohol počkať. Nejaký ten redstone si zobrať. Nemáme tu vypálený ten, takže my si dáme páliť cobble, pretože cobble je dôležitý. Teraz pre mňa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Môže byť. 1. Ne. Tak. Dobre, no a my pôjdeme. Kde máme ten glowstone? Počkaj, my sme si tu dávali glowstone. Nie, hore. A ešte niečo. Tu som videl ten prášok. Tak. Dobre. Teraz ja si len to na chvíľku pozriem niečo, pretože potrebujem sa pozrieť niečo na mobile a hneď to bude, ale sa musím pripojiť na Wi-Fi. OK. Takže dneska, čo budeme robiť? Dnes budeme potrebovať... Nie, dneska to nemôžeme robiť vlastne. Kvôli tomu, že vlastne my nemáme dostatok toho slimeballov. Koľko máme slimeballov? Počkať, ale mne to... sorry, ja to musím stopnúť a budem to musieť stopnúť, takže sorry, ale stopnem to. Počkať, teraz sa stopnem. Takže som späť. No a ten diamantový krompač blbý. Tu sa mi to pečie stone. Takže podľa mňa to je dosť. To sa vlastne robilo aj z koblu. Tak. Ja by som si možno zdobil ten dom, čo? Ja by som chcel ísť dorobiť tam tú miestnosť, keď ste si všimli. Počkej, už, no toto je jedno. Alebo, nie, ja by som si radšej vyrobil krompač, pretože jak sa poznám, 1, 2, 3. Tak. Tu. Ja potrebujem len páčky. Tak. Či paličky, tak nie.
No a tak, dobre. Podľa mňa mi to laguje kvôli tomu, že mám zapnutý tento harddisk. Joj, harddisk, no už je to lepšie. Harddisk a ešte keď tu máme redstone, takže ja som si tu robil nejaký ten. Ja si len čatím ten krompáč na prvý level a ja som zbytočne tročky dával preč. Tak. Prvý level, efficiency 1 a to sa zide. Tak. Ja som to chcel už dokončiť, pretože mi to dosť vadí. Ja by som sa posunul ešte o jedno, že presne, ak je toto ten stred. Počkaj, kde je ten stred? WTF? Počkaj, ja som zde. Tak tu by sa spravilo takých schodík dole. To čo bolo? Bím. Dobre. To už som vedel dávno. Počkaj, to nejak buguje, no. A tu by som už potom iba rozširoval tú miestnosť, takže... Tak, áno, do tej strany nebudem ešte nejak prekrášľovať. Len do tých strán by som ju trošku možno túto. Tak by som dal do prostriedka svetlo. Tak, potom sa tu dajú rôzne redstoneové lampy a tak. Takže to je len taká predtucha, jak to by mohlo vyzerať. Dobre, no. Nič. Tak. Dobre, ja sa vrátim. Hopa. Hop. Tak, takže ja sa vrátim. Ja to dám späť. Máme ten stone tu dosť, čo? Máme ho dosť, no. Že máme už 6 tak, ale my ho budeme dávať tu. Tak, máme tu glowstone. A neviem, jak sa to dalo, ale podľa mňa sa tam dal redstone. To sa robilo asi jak ten, nie? Jak ten tečko, aspoň, neviem, teraz či sa to alebo naopak? Ja by som to možno dal aj naopak, čo? Ne, to som... Počkaj, nie. Tak sa, hej, áno. Tak. Nie, ja už som úplne zabudol všetky veci. Ahoj, takže ja som späť. A ja som len trošku to vyfailil s tým, že moji rodičia prišli a vlastne mi to celé skazili, musel som to aj skrátiť, ešte tak veci porobiť. Takže vlastne toto už natáčam po druhýkrát, čo natáčam zvuk, takže som musel robiť ten strih, maličký strih. No, takže teraz ja vôbec neviem, čo budeme robiť. Mám tu nejaký blaze power dosť a v ďalšom diele uvidíte, čo budeme robiť. Budeme sa sťahovať vlastne. A už nie, ďalší diel bude o tom, že už som presťahovaný, pretože som si našiel také pekné miesto. A tak, takže ja vôbec neviem, čo teraz bude nasledovať. V tomto dieli vám prekvapím. Vlastne to máme ten stronghold, čo som dneska našiel, ale ešte predtým ešte sa pohráme s niečím a uvidíte, ako to vyfailím v jaskyni. Takže... No, dobré, to mi tu robí niečo počítač. Dement 1. No. Ja vôbec neviem, čo som mal robiť v ďalšom diele, pretože to je toho úplne málo, čo by sme mohli dizajnovať a tak. Mohol som vám ukázať ten enchanting table. Potom nejaké obvody, lenže z toho, že nemáme žiadne sticky, som zabudol, sticky pistóny. Nemal som žiadne slimebally, takže preto našiel som ten jeden slimeball, z ktorého som si potom spravil tú prepadaciu vec, aj keď to som si chcel spraviť na tlačítko, ale až taký v redstone dobrý nie som. Takže, tak no.
Mám tu nejaké zásoby železa, diakrom páča, tak. Takže sa vyspíme. Dobre, už sme späť. Ja som si ten Optifine dal, to už som asi zmiňoval, neviem, ja som sa vôbec na to nepozeral. No neviem. Ja mám asi to, čo som objavil, vám dám radšej nejakú muziku. Dúfam, že to nebude to. Nebudú tam autorské práva, pretože ja nič o autorských právach neviem, len to, že keby som tam dal nejakú hudbu, tak budem musieť vymazať video. Alebo keď nie, tak mi vymažú účet YouTube channel. Dobre, ja si tu ešte nastavujem nejaký ten Optifine, pretože dosť mi to laguje, aj keď vôbec neviem prečo. Vo UG Modpacku mi to vôbec nelaguje. A keď hrám normálny Minecraft, čo mám 2 mody, tak mi to laguje. Takže nechápem, prečo je to tak. Som z toho jeleň. No. Tak pozerám, tak za chvíľu tu bude taký menší strich. Pretože ma vyrušili, zase rodičia ma vyrušili, áno. Predstavte si to. Okay. No, takže už to teraz budem to natáčať v detskej izbe a nie v kuchyni. Zamknem si aj izbu, dúfam, že môj brat nebude vyrušovať. Tak pre istotu som zamkol izbu, ale vlastne v izbe to mám toho málo priestoru, takže trošku je to na hovno. Tak, nechcel by som natáčať len Minecraft, ale ja by som najradšej dotočil prvú sériu, jak mi radil môj bratranec. Nie. Ja by som najradšej vlastne dokončil tú sériu prvú, pretože nemám dosť veľa odberateľov a to ide o to, aby som to stíhal všetko, áno. Vôbec. Aj tak tie odbery sa budú hrnúť za rok 5 odberov, takže a možno ani nie, hej, to môžu byť akurát tak kamaráti alebo spolužiaci, ja neviem. My si aj tak spolužiakov nemáme moc veľa, lebo sme 7, žijem 13 v triede a nie nás moc veľa. Takže asi tak, no. Ja si potom ešte upravím tú dolnú miestnosť, pretože potom mi to bar zasahuje do toho, ako sa povie, do toho domu podzemia, ale to už nie je tak, by som povedal, na prd, pretože uvidíte v ďalšom dieli, prečo mi to bude na prd, takže lebo sa premiestním, vlastne úplne sa premiestním inde, kde sa mi to viac páči, takže len tak, no. Vidíte, že mi to dosť laguje a teraz vidíte, aký som ja failer. Proste to je failer, ja som failerský a uvidíte. Chvíľka napätia. Drp. Ja to furt vyfailím, že to spadnem a neskočím. Potom teraz zase spadnem. Áno, ale to už bolo na schvál. Dobre. Mám tam styky vlastne. A išiel som prehľadávať nejaké tie to podzemie. A čo sa nestane? Creeper do mňa drbol. Takže musel som sa zase vrátiť. Dúfam, že to bude počuť. Dúfam, že mi Fraps nahrával zvuky. No tak to neviem, ale dozviem sa to. To je jedno aj keby. Tak som si to dal asi na potichšie, tak neviem. Ale to je jedno. Ja som aspoň počul tie zvuky. Takže fakt, prosím vás, pomôžte mi s tým môjim makerom, čo mám robiť, aká je väčšia kvalita, aj keby to renderovalo 20 hodín, no 20 hodín to už nie, 12 hodín proste, alebo aj tie rohy, aby boli preč, proste, aby ste mi poradili nejak, kto sa vyzná v môjom makeru. Aj keď viem, že tam je jeden dislike zatiaľ na tom prvom videu,
som videl, zatiaľ ostatok sú lajky, ale tiež sú to tí možno kamaráti alebo spolužiaci. Zatiaľ som neviem, viem, že jeden nie je spolužiak či kamarát, ale to nejde o to, proste sa snažím a tak. Takže ja sa budem snažiť vydávať tie kvalitné videá, aj keď to až také nepôjde, proste mi povedzte, aký je dobrý nejaký program, ktorý nemá malo mega, malo možno renderuje alebo tak, ale správne veľa tých je, ako sa povie, veľa tých... Ja by som to mohol vlastne ani nerenderovať, len pospájať nejak videa a vydávať to rovno Frapsom, ale to by sa mi zase dávalo na YouTube 20 dní, hej, takže je to na hobby dávať video rovno z Frapsu. Ja som si to nastavila videa lebo tá vlastne láva bola taká pekná, keď som bol Keď som bol v škole, tak tam majú úplne slabé počítače a bol tam vlastne, ako to poviem, Optifine a úplne som si dal všetko nejaké off, som si to tam ponastavoval a tá vyzerala úplne krásne a vôbec to nelagovalo. Hral som vlastne Tekit v škole a hral som, tam bol zombík. Hral som Tekit a proste som potreboval, aby to nelagovala tá lava, lebo som chcel niečo vyskúšať, pretože doma mi to nešlo. Áno a potom som na to zistil blablabla také veci. Ja som hľadal potom nejaké veci, čo som strácal. Tu dvaja zombici išli na mňa z prvej strany. Ja som trošku počkal, lebo som bol v šoku, že zase ma zabijú a všetky veci mi spadnú do lavy, ale našťastie som to nejak prežil. No, ja som si to ešte znižil grafiku, aby mi to tak nelagovalo, keby som ich chcel zabiť. Takže, ideme späť do boja. Len tak to laglo, tu spadol, zabil som jedného, druhého. No dobre. Potom vidíte, že som mal dosť veľa levelov, pretože som sa jednej noci, aj keď to teraz nebude, ale si enchantoval nejaké veci, pretože som si úplne všetko presunul do toho nového sídla, čo budem mať. Som si to, ale neuvidíte, lebo ja to ešte nemám nahraté, len to chcem nahrať. Len vám hovorím, že čo bude ďalej. Takže tak, no. Potom by som nechcel natáčať len Minecraft, pretože Minecraft natáča proste každý. Natáčalo ho veľa ľudí. Ja by som chcel možno nejakú takú typickú hru. Mohol by som možno natáčať AG of War, takže Age of War. A je to hra na superhry. Toto by som nemal hovoriť. Teraz neviem, pretože sa v tom až tak nevyznam. Kameň budem kopať rukou. To je inteligentné. Sa mi zdalo vtedy, že tam bol creeper, ale nebol. Takže, no, na super free nepoviem teraz hry, lebo to neviem, či to by som im robil reklamu. Ale proste na tej stránke je Age of War a je to dobrá hra. A Happy Wheels by som vôbec nechcel nahrávať kvôli tomu, lebo to už mi dal jeden kamarát. On ma nesleduje, on len povedal, že či by som nechcel natočiť Happy Wheels, lebo jeho to strašne baví. Ale povedal som, že to by bolo už strašné opakovanie, pretože veľmi veľa let's playerov už natáčalo Happy Wheels, áno, Toby Games, Gogo a ostatní, áno. Najviac som pozeral Tobuskusa, Tobuskus a Toby, takže Tobuskus, ale proste je veľmi veľa let's playerov, ktorí už natáčali Happy Wheels.
takže neviem, čo by som mohol natáčať. Vôbec nie. Ale určite niečo iné ako Minecraft, keď skončím túto sériu. No ja som si to potom zresetoval úplne všetky nastavenia, aby som si to nastavil ešte raz a aby mi to tak nelagovalo a bolo to o čosi lepšie. Možno vy až na videu to až tak neuvidíte, ale mne to sa dosť skúsalo, takže neviem. Moc ma až tak Minecraft trošku už prestal baviť, ale nie som rasista. No a teraz bol ten strich, aké si všimnete, čo tam je. Čo tam je? Je tam Jungle Temple. Takže ja to som si chcel nechať prekvapenie, takže neviem, aký bude názov. Ale mohol by som to pomenovať Jungle Temple. Takže môžeme sa pozrieť, čo je v tom čestkách. No, nič moc vám tak poviem, ale to železo sa tam hodilo a hlavne tie sticky pistóny. A možno ten dropper, neviem čo to bolo. Som zabudol úplne. Neviem ako sa to volá. Zabudol som dropper, alebo nie, hopper to nie je, pretože to viem čo je, ale no tak už si nevzpomeniem. To je jedno, vystreľuje to. Proste veci. On si myslel, že tu bude toto. Že tu bude tá vec. Tie čestky, ale to bolo potom na druhej strane. Ja som to nikdy nerobil s tými pačkami, len na začiatku, keď som prvýkrát objavil tu Jungle Temple, tak som to robil s tými pačkami, ale to bolo jedno vlastne. Už mi potom došiel kromp. A vlastne som mal ešte jeden. No to, že tu som mal železo, zlato a tak. Také veci. Toto som si určite zobral, pretože to sa určite hodilo. Uvidíte, aký brutál ten enchant mi padol zo 30. levelu. Uvidíte, aký brutál enchant mi padol aj na sekeru a aj na lopatu. Takže mal som 32x30 levelov. Povedal som si, že som určite hlupak. A že idem enchantovať lopatu za 30 levelov, ale oplatilo sa podľa mňa. Aj keď sú to železné, ale no, keď si urobím kovadlinu, tak potom si môžem opravovať tie veci a tak, môžem tam pridávať enchanty. Ale proste za 30 levelov ten železný krompač, proste to bola bomba. To bola bomba. Poviem vám, že bol tam Unbreaking 3, ale ešte niečo. Bolo to strašne brutálne. Takže, ale lopatu som mal ešte lepšiu. Nie ešte, že lepšiu. Lopatu som mal takú bombovú, že bol tam na tom chvíľka napätia. Teraz neviem, ale bol tam Silk Touch. Silk Touch tam hlavne bol, takže túto lopatu si tiež budeme toto. A tá kovadlina za tých, jak to mám si vypočítať, 3x9 je, to je ťažké, ja neviem, 27, dobre, takže 27, neviem sa to robiť hlupaka. 27 a plus tie 4 to je 31, že by? Alebo 32, 31. Takže 31 železa potrebujem na to, áno. Takže je to dosť, pol staku, ale oplatí sa. Hej, oplatí sa. Oplatí sa vlastne si spraviť tú kovadlinu, aby si mohli opravovať tie krompáče a tak. Takže ten krompáč, čo mám, sa hlavne hodí na diamanty a na uhlie. A možno aj na redstone, ale z redstone to nie je také, ako keď potrebujem si vyrábať u Gamodpacku nejaké tie veci. Ale proste je to strašne zabitý krompáč. No a ďalej sekera. Sekeru som si enchantoval za 13 levelov a padla mi efficiency 2, aspoň sa mi zdá. A neviem, prečo to stoplo. Aha, vlastne už sme pri konci diely, no tak dobre. Ja dám na konci ešte titulky nejaké, môžeme sa ešte porozprávať. Nejaké titulky, áno, že Darius the King, alebo dobre nie. Proste
nejaké titulky tam budú, no a to bude čierna obrazovka, áno, to bude čierna, že The End, a bude tam 5 minút The End vlastne. The End, pretože neviem prečo, ale je tam Ed, takže musí to byť D. Takže The End. No a vlastne uvidíme sa u ďalšieho dielu SPLP, takže Minecraft, prvá séria s neoníkom, alebo s neonom. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa. Ahoj.